ktoré odľahčilo ťažkú prácu kuriča. Je to tzv. Samočinný príkladač uhlia do pece. A zase poprosíme tetu Vierku, nech nám okomentuje jednu sestru, ktorú sme už tu predvádzali. Neviem, či si spomínate na Bartovku, toto je sestra. Tá bola taká pruhovaná, keď si dobre spomínam. Modro-šedá, to máme krásnej červenej farby. A je to mladšia sestra alebo staršia sestra? Tak toto už je lokomotíva, ktorá bola vyrábaná sériovo. Vidíte, že označenie je 201, toto je 201. kus. Tá prvá lokomotíva, ktorá sa predvádzala v tej modrej farbe, to bol prototyp, bolo vyrobený 7 alebo 8 kusov, ktoré sa najprv dlhodobo skúšali. Ono nebolo to také ľahké nahradiť párnu lokomotívu, teda párnu kráľovnú v osobnej doprave. Trvalo to dlho rokov a veľké úsilie bolo treba vynaložiť na to, aby konečne bola skonštruovaná lokomotíva, ktorá dokáže nahradiť párnu lokomotívu v osobnej doprave. Takže Bardovská 201. V tejto lokomotíve je použitý 6-válcový dízlový motor o priemere 310 mm preplňovaný. Nádherný štekavý zvukom. No, trošku ma nerozumeli, chcel som, aby vám to dal do otáčok, ale urobíme efekt, keď sa bude lokomotíva vracať naspäť.